Ahojte, mám pre vás novinku. Natáčam vlog, práve okolo mňa prechádzajú zvláštni policajti mexickí, ktorí majú vždy samopaly, aha. A... to vyzerá, to je armáda vlastne, ale oni tu kontrolujú veci ako polícia. No a práve sa chystáme vyraziť stopársky, ale ešte sme zatiaľ nechytili nič, na mesto Tuxtla. Ale to je len taký medzistupeň, pretože ďalej chceme ísť do Salina Cruz a cez Salina Cruz až do Puerto Escondido. Uvidíme, ako dlho nám to bude trvať. Budem natáčať všetky dôležité udalosti dňa, aj zajtrajška, aj noci, aj všetkého, čo sa bude diať. Aha, tam je križovatka. Tam autá stoja, no. A to je dobré, lebo nemusíme stopovať celý čas, iba keď majú zelenú, tak prídu. A tu je vstup na diaľnicu. Takže my sme vlastne pre tú diaľnicu pod mostom v tieni, aby dobre bolo. Dobre, tak ja ho teraz musím nejak vyťahnuť. Au. Shit. Som sa jebol. Bueno. Ya está. Pueden sentarse en la caja si gustan. Sí. Bueno. Me voy a hacer así. Tu už nám začína teplo. Sme v Tuxtle. Asi o 1500 metrov výškových menej. Alebo trošku menší rozdiel. Ale každopádne je tu už teplo. Pôjdeme ešte nižšie. A sme presne pred Tuxtlou. Za mýtom. Takže ešte stíhame vlastne tu stopovať. Že sme nevošli do mesta. Môžeme stopovať auta, ktoré idú okolo. Obchvatom po diaľnici Tuxtly. Sme na nejakom odpočívadle. Aha, tuto. Tam hore sú záchody. A ideme ďalej. Ideme do San Cristobal de las Casas. Uvidíme, až pokiaľ sa nám podarí dostať. Sú nejaké atraktívy. Stukstvy. A toto je celé Chiapas. Takže my sme tu. Tu je San Cristobal de las Casas a došli sme do Tuxtly. A musíme ísť teraz tu smerom niekam. My sme sa dostali k Pacifiku. To je náš cieľ. S mojou kamarátkou Naty. Ideme do toho. Stopujeme. Sme teda ešte stále pre Tuxtlou a nikto nám nezastavuje, ale ešte zase tak dlho nestopujeme, takže je to v pohode. Preto ja sa moc nebojím. Počkaj. Práve sme prešli cez nejakú kontrolu policajnú. Ideme len na druhú stranu. Ja mám pocit, že mám niečo na... Aha, to normálne mi tak fúka na čiapku halúzne. Ideme na druhú stranu mesta a dúfam, že odtiaľ sa nám podarí niečo chytiť. Nás nejaká slečna vezie.
Podarilo sa nám teda prejsť na druhú stranu mesta a už tu dosť dlhšie čakáme. Je tu taký checkpoint policajný, kde kontrolujú dokonca aj voláku túto, aha, kamionetu, kamión. A vyzerá tak, že ho úplne celý prehľadávajú. Takže my sme sa zbavili všetkých vecí, ktoré by nám mohli takto nájsť a prešli sme pešo na druhú stranu a tu sa snažíme niekoho stopnúť. Pretože tu nás sa tá cesta rozdvojuje. Doprava to ide cez úplne krkahaje a doľava je to diaľnica. Lenže na tú diaľnicu odbočujú v tom pruhu, ktorý je od nás ďalej, takže sa im ťažko zastavuje, keby aj chceli, no. Tak uvidíme, kam sa teda podarí nám dostať odtiaľto. Možno pôjdeme cez tie krkahaje. No. Tam sú nejakí ľudia pod stromom, pozerajú na mňa. A tam prebieha príbeh razie. Viete, ako rozhodli, že pôjdeme, nič nás nezobralo celý deň, strašne dlho nám to trvalo. A nejakým spôsobom, neviem ani, ako to k tomu došlo, sme si kúpili lístky za 35 eur, 11 hodinová cesta, nočný bus a ideme do Puerto Escondido priamo. Takže nejak tak, to dopadlo, zo stopu až tak moc nebolo, ale uvidíme. Aká bude aspoň tá trejanta busov, ale to bude luxus a poskýme si dobre. To ide na taxíku. Práve si tu preusporiadávam veci z batohu malého, ktoré som si vyťahol, aby som mal v buse po ruke a neukradli mi ich zo spodu. Cesta trvala 11 hodín z Tuxtly. A nebolo to nejaké zle, celkom pohodlné cesty. Som bol prekvapený vlastne a celkom som prekvapený, že tie hlavné cesty v Mexiku, minimálne tie hlavné cesty, ale aj všetky cesty celkovo sú oveľa lepšie, ako u nás spravené. Kto vie, či v iných častiach je to horšie. Ahojte. Zase hovorím ahoj, ahojte, ale to mám taký zvyk, prepáčte. Práve sa nachádzam, hádajte kde. Puerto Escondido. Takže sa nám tu podarilo prísť na tom buse a už sme sa aj ubytovali a celkom chill, ale nahrám asi nejaké ďalšie samostatné videá o tomto mieste. Takže tento trip bol taký, nevydarený stop, ale taký je život proste. Ja už som na cestách rok aj 7 mesiacov a normálne fakt som mal také, že sa mi už moc nechce. No, tak nejak to skončilo tým autobusom a bolo to celkom fakt pohodlné a rýchle, niekedy to proste fakt človeku bodne, ako mne teraz. No a ja by som sa s vami už chcel iba rozlúčiť, ako vždy, a poprosil by som vás o odber. To je pre mňa veľmi dôležité. A aj to, aby sa moje videá veľa prehrávali, to je pre mňa tiež veľmi dôležité. Takže ak mi chcete pomôcť, tak mi zložente ďalších ľudí, ktorí budú pozerať moje videá. Díky.